Stala na to. No čo? Čo je? Čo je? Ale tie vyzerajú dobre, to sú lokše, hera a vajíčka. Nás sa varí, keď sa nám zachce. Zase sa nám každý deň, lebo treba papať. No, jesť treba. No a bol tam oný, čo tam robí šéfa ako SBS-karov, no tak tam zavolal tam nás policajtov, tak ja som tam prišiel, hovorím, vieš čo, nevolaj policajtov, už policajti už tam boli, tak došiel ešte, vtedy, jak tam bola ešte Veronika, nie. No a ja ešte na držáka som išiel ešte za policajtami, hovorím, no však už keď ste prišli, tak nám dajte aspoň strávne lístky. To je ako my si vypýtame na držáka. Chceš vedieť, kedy sa čo bude vyhadzovať? Ja ti dám vedieť. Ale buďte rozumní aj vy. Pokiaľ budete rozumní vy, budem rozumný aj ja. Ja ťa prezvoním, ja ti dám vedieť. Bude sa vyhadzovať pivo, bude sa vyhadzovať poviem nejaké mäso, bude sa vyhadzovať. Ja ťa prezvoním. To je pravda. Pol hodinu predtým, než sa niečo bude vyhadzovať, ja ti dám vedieť. Ale buďte rozumní, nerobte mi túto bordel, aby som mal ja pokoj a budete mať aj vy pokoj. Takže vlastne problém vôbec nebol v tom, že chodíte do tých košov, ale s tým, Nie, že... s tým, že tam popijeme, hej. Nie. To bol úplne iný problém. Takže... Samozrejme, že nevadí im to, ale nemôžeme tam chodiť, keď sa vyhadzuje, nemôžeš tam byť, Hej. lebo ako náhle by si tam bol, tak oni hneď volajú políciu. Ako náhle on ma prezvoní, že sa niečo bude diať, že niečo povie do košov, Erik vás prezvoní. Ale to tam musíte byť do pol hodiny, aby ste tam boli, nie, to už tam bude najebané v košoch. No my keď tam prídeme, tak my tam ideme potom už ako prvý. Minule sme sa smiali akurát s študákom, že oni vychádzali takto, že kartóny, týchto pív takto, že aha, ja som si to kúpil, hej. No, a ja hovorím, aha, ja som to našiel v kontajneri, ty debil, pozri sa. Sú na to dvaja ľudia, ktorí tu bývajú, Gino a Maca. Takže oni sa o to starajú, hej? Oni nechodia do roboty, Aha. tak oni navaria. Takže takto to máte podelené, hej? Pozri sa do toho vedierka. A toto nevyzerá zle. Aj to je ona, Či? bože, kloprová. Šampiňony tam som videla vnútri. Kloprová zubami, ale v úzkom hnedom. Cestovinky. Takú stovku sme určite veľmi dali. 100 kusov piva. Koľko si sa to zarobil? Počkaj, to je 13 centov za fľašu? Vyšla nám za to 1 sedmička rumu a 1 sedmička kopaničiarskej. No. Takže alkohol za alkohol. Kelt, Radler, Ja môžem naložiť do môjho Steiger. Jednoduchým spôsobom idem si do práce. Stretnem sa s kamarátmi a potom nabehneme si pred Bilu a tak halúzim si s nimi na to, ukecajú ma na to, že Ivaj s nami pozrieť tam, tak si idem. A čo by nie? Oni nemajú radi manžel. Aha, jasné. Zemiaky? Jasné.
koľko banánikov, super. Ja banány milujem, ja si ich berem. Baví. Necháme tam veci také, ktoré sa nám zdajú, že sú fakt zlé, že už to je, že sa to nedá jesť. Aj, hranolky budú. Môžete ešte tie banániky dostať? Jasné. Pestujete zelinku? No, môže byť. Pomeranče, banány, to si beriem vždy. Ovocie musím. Jablka, všetko. Banániky. Ovoci. Dosť? To je Aha. super. Dám to von? Mám ten celý kartón. Aj ten melón? A mám ešte, ak jedna bude tak